Ako to dopadlo v tom finále? Bol to vyrovnaný zápas, supera sme veľmi dobre Ešte predtým, než vám prezradíme, ako to dopadlo, poďme pekne od začiatku. Volám sa Luboš Nemec, mám 28 rokov a volejbalu sa venujem od svojich 13. Ja som Adrian Petrúf a mám 20 rokov a športu sa venujem už od svojich 3 rokov. Volejbal je súčasťou nášho každodenného života. Prebudza v nás šťastie, slobodu a súťaživosť. Vo volejbale sa nám podarilo nazbierať rôzne úspechy. Aďo je volejbalovým juniorom roka 2023 a takisto pôsobí v širšej nominácii slovenskej reprezentácie. Lubo je 6-násobný majster Slovenska v plážovom volejbale a medzi jeho najväčšie úspechy patrí 3. miesto na turnaji Meuza v Portoroži. S Aďom tvoríme beach volejbalový pár od leta roku 2023 a dosiahli sme už pár úspechov, ako napríklad 1. miesto na Českej národnej túr v Uherskom Hradišti a takisto 9. miesto na svetovej sérii Futures na Malorke. Náš najväčší úspech je finálový zápas na majstrovstvách Slovenska 2023. Ako to dopadlo v tom finále? Na tento zápas sme sa intenzívne pripravovali 2 týždne. Prvý set bol vyrovnaný, ale nakoniec sme ho vyhrali v pomere 21-15. A Nemec ukončuje úvodný set. V druhom sete, za stavu 16-14, nám kvôli dažďu prerušili zápas. No ani tento fakt nás neviedol z rytmu a po pár minútovej pauze sme sa vrátili späť. Tento set sme vyhrali v pomere 21-15 a získali sme spolu s Aďom náš prvý spoločný beach volejbalový titul. A ďalší úspešný Petrúfov blok. Opäť vyšiel z mikrosúboja horšie Marek Vudha. Finančnú podporu od spoločnosti Nike by sme chceli využiť na kvalitnú prípravu v najbližšej sezóne a zároveň na absolvovanie svetových turnajov, aby sme získali cenné body na splnenie nášho aktuálneho cieľu, čo sú majstrovstvá Európy.